sen, že raz bude trhať asfalt na uliciach so svojím štvorkolesovým šperkom. Slobodu potrebuje každý deň, preto kone pod kapotou nestačia, treba kopita vymeniť za čertov. Chlapec rastie ako z vody, stále kúka na závody, stále mu ten diabol v hlave vykrikuje, chcem to. Preto vekom robí všetko preto, aby Zetor nestal pod barakom a on neskončil iba pred telkou. Stop, skok, preskočím tú snahu a tie roky roboty pochopí, že to stalo za námahu. Prišla s puhou previazaná škatulka a v nej bola moja nová výlevka. Priatelia, veľmi som šťastný, pretože sa mi podarilo konečne zohnať dres podľa mojich predstav. Vedel som, že v dodávke budem potrebovať nejaké miesto, kde sa budú mať ruky, riad, všetky tieto veci. A tak som začal v rámci mojich rozmerových možností hľadať hodnú alternatívu. Keďže klasické bytové dresy sú obrovské, je úplne bez šance to obchať do dodávky mojich rozmerov, vyzeralo to tak, že jedinou mojou šancou bude karavanová výlevka, respektíve dres karavanový. Ale ten stojí tak ukrutné peniaze, normálne vám dám možnosť si sadnúť, rozdýchať to, necháme tomu sekundu. Takýto dres, priatelia, sa hýbe okolo 300 eur. Je síce pravda, že väčšina z nich obsahuje aj horáky na varenie, nejaké 2-3, čo okrem ušetrenia priestoru mi príde v podstate alternatíva, nevravím, že nepotrebná, jedine ak si veľmi neschopný muž a pri varení často zvykneš pripekať veci, tak ich môžeš rovno umyť aj v tej výlevke, ale ináč za 300 eur je pre mňa, podľa mňa, táto vec úplne strašne predražená. Neviem, či je tam nanotechnológiou zlato nanášané, alebo prečo by to malo toľko strašne veľa peňazí stáť. Každopádne som vedel, že ju nechcem. Už to vyzeralo, že to budem riešiť nejako kutilsky, že zoberiem nejakú antikorovú alebo plastovú misku, nejaký lavor, do ktorého narežem dieru na sifón a budem to riešiť takto. Ale potom môj Google spojil, moje googlovanie spojilo život s touto kráskou z Nemecka. Made in Germany, Blanco, ktorá je úplne úžasná, je to nerez, má to dokonalý rozmer nejaký 30 45 cm, krát nejaký 20, neviem koľko hĺbka, veľkosť presne akú potrebujem, na riad, na ruky, na všetko, ešte mi k tomu pribalili aj sifón, na všetky potrebné veci a toto všetko som kúpil za 42 eur poštovne gratis. Keby som nejako bol tak dobre, tak sa to hýbe okolo 50 eur, keby ste to zháňali niekde mimo tejto akcie. Takže dokonalý deal. Ja viem, že vyzerám teraz ako Jan z Teleshoppingu, ale fakt som veľmi, veľmi šťastný za tento produkt a chcel som sa o moju radosť s vami podeliť. Takže ideme na to trošku opäť dneska porobiť dodávku a ak nezamrznem, chcel som sa ešte teda vyjadriť k tomu zateplovaniu. Pretože v ostatnom dieli som povedal, že mi to trvalo 11 hodín a ešte treba dorobiť nejaké drobnosti. Zistil som, že tie drobnosti nakoniec trvajú už asi 5 hodinu, takže kľudne môžete na to zateplenie rátať nejakých 16 až 20 hodín, lebo práve tie drobné odrezky a tie drobnostky sú fakt časovo náročné. No a dnes teda by som rád poriešil tú elektroinštaláciu a pohol aj s výdrevou. Ovšem, ak nezamrznem, lebo je vonku úplne strašná zima, a bude sa to zhoršovať, ale mám taký súkromný plán, že by som chcel mať karavan hotový do konca roku, pretože po novom roku by som sa chcel venovať už úpravám formule, ktoré by som vám tiež chcel natočiť, takže verím tomu, že to bude stať za to, že bude celkom produktívna zima a jar. Nie sme na sezónu nachystaní. No ale dosť bolo rečí, ešte kým sa mi aspoň trošku chce do tej zimy ísť, tak poďme teda niečo porobiť dnes na tej mojej dodávke. Idem robiť zadnú priečku, ktorá bude oddelovať teda obytnú časť od nákladnej časti. Robím to z také technickej dosky ešte, pretože aj tak vlastne z tejto strany na ňu pôjde ešte izolácia a z vnútornej strany ešte pekný drevený obklad, ktorý bude zjednotený vlastne s celou dodávkou. Zistil som, že to nedáš z jedného kusa, to tam proste neobcháš, keď už je hotový rám, preto som to musel spraviť z dvoch častí, ale o nič nejde, keďže ako som už spomínal, z obidvoch strán bude obklad a jednoduchšie sa ti aj zakresľujú vlastne hrany aj z kostej karoserie, je trošku dosť profilovaná z vnútornej strany, nie je to dokonalý obdĺžnik, takže je to takto jednoduchšie. Z rovnakej technickej dosky idem spraviť aj vrch kufrovej časti, a teda posteľ.
Taktiež odporúčam vymerať s trošku s presahom, pôjde tam z boku krytina, ktorá to pekne uzavre. A pre istotu, keďže mám ten nosník trošku ďalej od karosérie, tak zavetrím ešte v strede na tom malom kúsku aj o nosník karosérie, aby nechodil ani len ten kraj, i keď teda mal by tam byť už minimálne napätie a váha teda, ale pre istotu nie, že to v noci podobne spadne. Hádajte, priatelia, čo sa nestalo. Dostal som triesku do oka, ako som vravel pri prvom dieli. Mám na toto veľké šťastie. Od dneska teda potapacie okuliare nosím aj pri pílení dreva. Ja fakt asi aj pri malovaní si môžem dať triesku do oka. Toto není normálne už, fakt. Zadnú časť mám hotovú, aj spodok postele. Klobúk dole pred všetkými drevármi, je to naozaj ťažká práca si to všetko vymeriať, spraviť a hore dole behať s tou doskou, kým si to všetko na miesto pekne doupravujem, ako potrebujem. Bude to ešte dosť dlhá cesta, kým sa mi podarí dokončiť tú výdrevu a hlavne som zvedavý, či sa mi ju podarí dokončiť tak, ako som si ju vysníval. Zadnú stenu máme hotovú, takže som rovno aj odizoloval. No a odizoloval som aj spodok posteli, keďže táto kufrová časť je technická, je neizolovaná, tak aby sme mali obytnú časť odizolovanú a aby nám z nej neunikalo teplo, respektíve aby sa zima z kufrovej časti nedostala do obytného priestoru. No a je čas sa povenovať trošku aj elektrike, aby sme mohli ďalej pokračovať aj v obklade kabíny a ďalších trevarských prácach. Ako iste tušíte, budeme mať rozvod aj na 220 V, aj na 12 V. Videl som v niekoľkých videách, robili úplne brutálny rozvod na 220 V, poistkové skrine a neviem čo všetko. A tiež mi to príde strašne komplikované. Možno, že moja verzia bude až príliš jednoduchá, ale keď som sa nad tým zamyslel, chcel som, aby svetlá a všetky tieto obslužné drobnosti boli na 12 V. A na 220 V v podstate potrebujem zapnúť akurát chladničku, ktorú budem kúpovať výhradne len elektrickú, nie kombináciu plyn elektrika, lebo tie sú strašne drahé. A okrem chladničky v podstate na elektriku na 220 V nebude nič, ale napriek tomu by som mal rád možnosť niečo zapojiť v prípade, že by som chcel nejaký notebook dobiť alebo niečo také. Čo sa týka vstupu elektrickej energie do dodávky, nechcel som rezať obvodný plášť dodávky a dávať tam nejaký vonkajšiu zásuvku. A preto som to takto vyriešil, že som sem zapojil predĺžovačku na 10 metrovú, ktorú jednoducho pichnem do vonkajšieho zdroja napätia alebo do nejakej ďalšej predĺžovačky. A takto som v podstate priviedol elektriku. Americká páska, tá zachránila toľko vecí v živote, si nevieš predstaviť. Proste americká páska, to je vynález storočia. Na obestrannou páskou chytená vlastne rozvodka, ktorá následne bude rozbočená do dvoch ďalších predĺžovačiek. Ospravedlňujem sa teraz za roztrasený obraz, ale preliezam to fyzicky s kamerou. Jedna predĺžovačka tu. Tá bude chytená niekde tu na kusne v nábytku. To bude tá príručná predĺžovačka, do ktorej sa bude dať pichnúť potrebný spotrebič. No a druhá predĺžovačka bude končiť tam, kde bude chladnička. Rozmýšľal som, ako to uchytiť o drevenú konštrukciu. Našiel som tieto vynikajúce veci v Mercury Markete. Úplne skvelé. Toto tam uchytáva potom ten kábel o to drevo. Vyzerá to veľmi vkusne. Aj pri realizácii 12-voltového rozvodu som sa snažil premýšľať nad tým, čo naozaj nevyhnutne potrebujem na život v dodávke. Nezaoberal som sa teda zbytočnosťami ako kadejaké LED panely, DVD prehrávače, reproduktorové nejaké zástavby a tak ďalej, pretože naozaj tu chcem iba spať, možno sa najesť, prezliecť a také naozaj životne nevyhnutné veci. Teda rozvod si myslím, že bude taktiež veľmi jednoduchý a účelný. Začal som tým, že som vlastne od batérie potiahol plusový, minusový kábel. Potiahol som ich veľmi jednoducho cez prístupnú spolujazdcovú stupačku. Veľmi, veľmi jednoduchý prístup naozaj. A ďalej vlastne tieto káble budú pokračovať cez poistkové púzdra nasledovnými káblami. Pritiahol som kábel do 12-voltovej zástrčky.
ktorý je teda provizorný zatiaľ chytený od tieto sedadlá, ale v zástavbe v dreve bude samozrejme uchytená zásuvka, ako neskôr uvidíte. No a po dva káble dvojžily som vytiahol aj na budúce stropné osvetlenia, preto ťahám každý osobitne, pretože chcem tam dať dvojvypínač, aby sa dalo každé svietidlo zapnúť zvlášť. Stropné svietidlá mám naplánované realizovať LEDkovými pásmi, keďže sú naozaj veľmi spratné, majú veľmi dobrý svetelný výkon a veľmi dobrú aj životnosť. Takže toľko k svetlám a v rámci 12-voltového rozvodu som namontoval aj cúvaciu kameru, keďže zadok je kompletne zabednený a rád by som mal teda prehľad o zadnej časti dodávky i pri cúvaní, no ale taktiež aj pri ťahaní vozíka. Takže priatelia, toľko k rozvodu. Na záver dnešného dielu by som teda ešte raz zhrnul čas a peniažky, ako už je tradičné pri týchto mojich videách zo stavby dodávky. A teda tento týždeň táto stavba stála 12 hodín môjho života. No a čo sa týka financií, tak 42 eur stál dres. No a ďalších 40 eur som investoval do predĺžovačiek, kabeláže, LEDkového osvetlenia, drobného materiálu. Takže 82 eur vlastne tento týždeň minúte do dodávky. V nasledujúcom týždni, ak sa podarí, by som chcel začať už aj s pomalým obalovaním stien a stropu, teda s obkladom týchto častí. Uvidím, ako to pôjde. Mám na to vymyslenú takú tiež moju špeciálnu kryciu metódu. Som veľmi zvedavý, že ako to dopadne. Ak ste zvedaví tiež, nezabudnite dať odoberať kanál. No a snáď sa vidíme o týždeň, priatelia. Teším sa na vás. Dovidenia.